Ja som sa trošku prizabudol, ale chcel by som ešte, Zuzka mi hovorí, že by som niečo vám tak povedal, že nič také vedecké to nebude. Máš len dve cesty. Cestu pýchy a cestu pokory. Nenútim ťa. Nikto ťa nenúti. Boh je láska a prvý predpoklad lásky je sloboda. Boh chce, aby sme sa slobodne rozhodli, ale poďte na tú cestu pokory, cestu služby. Nikdy nepozeraj vysoká na človeka, pretože títo ľudia nás môžu predbehnúť. Uvidíte, ak budú vysoko títo ľudia pred nami. Uvidíte, to bude prekvapko v nebi, bude tam plno takých, o ktorých by sme nikdy nepovedali. Nebudú tam tí, o ktorých by sme povedali a najväčšie prekvapko, keď tam budeme my sami. Však týmto chlapcom by som dal trošku priestor, alebo tak poviem. Oni povedia, Ivo, poď.